Firma vznikla v roku 2006, vtedy som začínal ako živnostník sám. Momentálne sme vo firme 7 statici, fungujeme v Košiciach, robíme projekty po celom Slovensku, do Čiech, niekedy do zahraničia. A čo sa týka konštrukcií, tak riešime či betónové, oceľové, drevené, murované, všetky druhy ako keby konštrukcií. Licencie momentálne máme 3 Advanced Designu. Používame ho od roku 2018, myslím. A čo nás k tomu viedlo, tak z začiatku to bolo o tom, že sme hľadali nejakú alternatívu k softvéru CI Engineering. Oslovilo nás to, že v tom čase to bolo za dobrú cenu kompletný softvér so všetkými modulmi, kde sa dali práve počítať všetky druhy konštrukcií, vrátane seizmicity a nejakých dynamických výpočtov a obmedzenie aj nejakého zakladania. Samozrejme prechod na Advanced Design zo CIE bol náročný, keďže sa jedná o iný typ zadávania, iný typ modelovania, ale keď si na to človek zvykne a keď toto tak zistí, že je to omnoho efektívnejšie ako v tej SCI, a hovorím, že veľká výhoda je tá, že máte vlastne rovno celý balík so všetkými modulmi, čo potrebujete k práci. Keď začnem tými výhodami, čo sa týka výhody, tak určite to modelovanie samotnej konštrukcie, vrátanie možností tvorenia tých podláží a rozbitia si tej konštrukcie do jednotlivých ako keby zložiek a je omnoho efektívnejšie oproti modelovaniu v CI Engineeringu. Toto je určite jedna veľká výhoda. Ďalšou výhodou určite, čo môžem povedať, je pri poslednej verzii, ktorú mám od vás, to je tá 2024, tak ten výpočet je rýchlejší, keďže ste prešli na využitie všetkých jadier procesora. A zároveň veľká výhoda je to, že keď to spočítate, tak tie výsledky vám to drží. Toto je tak isto nezanedbateľné, že keď zmeníte jeden prierez, tak vy vlastne viete s tým pôvodnými výsledkami pracovať, zatiaľ čo pri CI Engineeringu, keď raz vymeníte jeden prierez, tak potom musíte na novo spustiť výpočet a pri veľkých konštrukciách je to veľmi veľký problém, keď máte 1000 prvkov a potrebujete ich zoptimalizovať a pri každom prvku musíte spúšťať výpočet, ktorý trvá 20 minút, tak to ide veľmi do času, zatiaľ čo pri Advanced Designe viete vyoptimalizovať na základe predošlého výpočtu všetky a potom spustiť kontrolný výpočet. Takže toto by som považoval za neporovnateľnú výhodu. Čo sa týka, čo by tam trebalo doplniť, tak momentálne alebo vylepšiť, tak myslím si, že roky nás trápi ten dokument, lebo tá SCIA ten dokument má interatívny a proste keď máte tú šablónu, tak vám automaticky ju načítate a vám to zregeneruje, čiže ten dokument, na to by trebalo vážne zapracovať. Prvý hotel na Štrbskom plese, tak ten bol okrem geometrie zaujímavý aj tým, že tam boli použité všetky druhy materiálov, cez železobetón, drevo, oceľ, murovačku. Hlavnou nosnou konštrukciou bol železobetonový skelet, s tým, že krov bol drevený a doplnkové konštrukcie boli nejaké oceľové s výplňovým úryvom. Čiže v tomto prípade založenie bolo na základovej doske, takže v tomto prípade sme využili asi kompletnú funkcionalitu programu, keďže sme mu potrebovali posúdiť či drevo, či betón, či oceľ. Barák má dva súterény a 6 nadzemných podlaží, vrátane podkrovia. Tak areál roka, ten sa momentálne je vo výstavbe. On sa skladá z takých 3 častí. Prvá je oceľová vrátnica, ktorá je taká šikma naklonená. To je ako oceľový skelet s stropnicami, oceľovými, trapezovým plechom a nadbetnávkou, založený na základovej doske, ktorá je podopretá pilotami. Tá vrátnica je vysoká asi 15 metrov. Druhý objekt je polyfunkcia, to má 2 súterény a 2 nadzemné podlažia. Jedná sa o kombináciu prefabrikovaného skeletu a monolitického skeletu, respektíve monolitický železobetonový stien po vode. Dĺžka toho objektu je nejakých 60 metrov. Sme tesne nad hladinou vody, čiže založenie zase je to na základnej doske a pilotách. Strecha je v jednej časti z prefabrikovaných nosníkov, v druhej časti je oceľová. 2 stropné dosky sú monolitické, ďalšia je zo spiral panelov, takže rovnako v tomto prípade bola kombinácia oceľ, betón, prefabrikát, monolit. Tretia časť je 8-podlažná administratívna budova, ktorá má okrem toho ešte 2 súterény a toto je riešené ako železobetonový skelet so železobetonovým služujúcim jadrom, so založením rovnako základová doska a piloty.